Och, ja, na Daniela všetci si rúz vysoká, je 15.55, pardon, jeden tu zastavil, ale kým nejdu auta, vám chcem niečo iné ukázať. Tým, že je tu takto skoncipované alebo spravené, že vlastne oni idú sem a potom, aby tu neleteli stovkou, tak ich to má pomaliť, tak paradoxne toto tu je jediné z mála miest, kde sa dá stopovať nie na pravú ruku, ale na ľavú. No akurát idú auta, čiže keby som sa postavil sem, keby pršalo napríklad, že by pršalo, tak tu môže stáť a on aj stopovať s ľavou rukou. Lebo viete, no celý čas stopovať len pravou, tak po chvíli, hlavne keď je nejaká veľká premávka, tak tá pravá ruka potom už to je náročné. A ide ďalšia várka aut, ja si idem do toho pustiť. Čiže vlastne vy ma nevidíte, že ja stopujem. Pardon. Víte, idú auta, ale mne sa nechce stopovať zbytočne, keď aj tak nikto nezastaví. Zaprvé, satuchy ma tu žeru neskutočne, ale to je asi spôsobené tým, že naozaj to vyzerá, že bude pršať. A také tie drobné musky, čo sú otrávne, keď sa blíži dáš hlavne. No a zastavil mi jeden na dodávke, Slovák, ale ten vlastne vravil, že odbočuje tu niekde doľava. Ten bol v pohode a vyzeral to byť, že asi robí kuriéra alebo niečo preváža. Až potom, keď odišiel, ma napadlo, že mal som sa ho opýtať, že či by mi nepožičal pero. Už som mohol vypisovať len papiere a... Takže tak, no. Čo nepokazí Daniel, to sa pokazí samé. Ďalšia várka aut, tak nestopovať. No, Daniel sa síce veze, pane Bože, veze si iba kúsok, ale zastavil mu fanúšik Milan. Pozdrav, fanúšikov. Čau. Spolu fanúšikov, takže čaute všetci. Poradil mi, že mám ísť kúsok tuto, že tu je pekáren, že veľa ľudí sa tu točí, tak tej obci Rajka, tak jednoducho tam idem. Ešte, čo by si odkázal všetkým ostatným? Duševné poruchy a vulkán navždy, chápem? Tak, duševné poruchy. Ešte mi hovorí, že ide a zrazu bum, neverím, Plastiak! Áno, Daniel Plastiak, oficiálny blázon na dobrodruh, osobne. Samozrejme, nechce byť na videu, takže jasne, že natáčam takto. Ale chcel som vám to takto priniesť, že aj takéto veci sa stávajú. A ja veľmi pekne ďakujem za odvoz, za zvezenie. Ozaj, Pero mi daroval, Pero, tak konečne si budem môcť vypísať tabulky. Pane Bože, ďakujem. Ešte rozmýšľam, čo som spravil dobre, keď blíži sa búrka podľa predpovede, podľa toho, jak to vyzerá. Že či som nemal ostať tam, kde som bol. Alebo, no uvidíme. To sa vyrieši všetko. Dobre, Daniel, stačí. No a stala sa taká vec, že Milan mi ide ohromným spôsobom pomôcť a ide ma vysadiť tam na to odpočívadlo, kam som vlastne pôvodne chcel ísť pešo. Tak by mi to mohlo veľmi pomôcť a tým pádom, že mám pero, tak si môžem napísať aspoň stopovaciu tabuľku. No a keď sa mi tam nebude dariť, tak ľahko sa odtiaľ vrátim niekde tam, kde som chcel si prespať. Ale chcel som ísť spať na slovenskú stranu, pri Čuňovej je taký potok, aj tam sú tam stromy, takže tam som chcel zaliesť. Uvidíme, ak sa ešte dneska zadarí. Milan, ďakujem, obrovské ďakujem za to, že si ma sem doviezol. S tým, že ešte tuto bola kontrola, tak ešte si musel kúpiť ďalnejšiu známku, len kvôli tomu vlastne, že išiel z tej obce na diaľnicu a potom naspäť. Ale potom vravel, že vlastne aj tak ide v rámci tých 10 dní, že cestuje potom do Budapešti, že tu ďalnejšiu známku by si musel aj tak či tak kúpiť. Takže tých 17 eur nevyhodil zbytočne. A čo sa tam pochváli, daroval mi na cestu energeticky na energetiak. Tak tým, že kávu nepijem, tak sa zvedajú, čo to so mnou spraví. Je 16.26. A... Možno si nájdem nejaké hodné miesto. Vypíšem papier, Bulharsko. Po prípade najprv by som sa asi najedol a... Uvidíme. 17.22. A prvé písmeno by už bolo. Kúrnik Šopa. Uf. Búrka má byť o 20. No tak uvidíme. Tam vzadu neviem, či to bude takto vidieť. Kokos. Tak celkom tam vzadu, kde vlastne teraz nestojí žiadny kamión a že ten HNR, čo tam je, tak to je vlastne mimo diaľnicu. Dokonca ani na mapy CZ to není značené ako, že by to bola diaľnica. Ale ja som sa len... Sorry, ľudia. Ja som sa hodne obával, že tam akože nebude nejaký možný prechod
a neviem čo, a pritom paradoxne, teraz to pôjde kamión a tam vzadu, celkom. Pritom paradoxne tam jednoducho vodiči zastavia tých kamiónov a sa tam špacírujú, takže... No to je najhoršie, keď to ne... Si myslia, že ľudia, že ich natáčam, Kriste Pane. No a... Čiže vodiči sa tak v pohode špacírujú, takže nebude to žiadny problém pre... Nemal by to byť žiadny problém jednoducho tam prejsť, pretože to nie je diaľnica. Uvidím, ako to dopadne, je po 6:00, v podstate najneskôr o 7:00, buď už bude sedieť niekde pravdepodobne v kamióne, lebo to je, no, to je trh pre kamióny, alebo ja neviem, ako nazvať, jedenky. Vietor mi zaskomplikuje život, alebo jednoducho o 7:00 sa musí zobrať a ísť preč. Ešte vám niečo ukážem. Toto ako je vstup na Mito, tak táto slečna na tom kávomate, tým, že je dosť ďaleko, tak už to je viac podobné veľkosti veľkosťou človekovi, tak častokrát, keď som bol takto zahlbený, napríklad do malovania tých písmen, tak som sa zrazu tak strhol, že niekto na mňa pozerá. Potom som si uvedomil, že vlastne, že to není živý človek, ale že sa na mňa pozerá namalovaný obraz. Namalovaný. Proste nie živý človek, obraz človeka, tak. No dobre, Daniel. Jak dosť toho boli zápestie z tých všetkých možných čiarok, ale tak bohužiaľ, keď nemám... Ešte ma napadlo, že ísť sa opýtať colníkov, či mi nepožičajú fixu, alebo po prípade, či mi rovno nevydlačili na tlačiarni, ale tak... Neviem. Radšej nie, už nemám na to nervy, už to chcem mať namalované a chcem ísť čím skôr tam, na druhú stranu. Tam. No a ešte keď ma tak zachytí niekde, on nedáš, to bude. Ne. Ale to vyrieším. Pár slov na úvod, ja sa blížim k tomu veľkému parkovisku. A najprv vám chcem ukázať to zhorené auto. Zhorené auto, pekne. No. A teraz idem kvákať. Kúsok za mnou, ako som sem prišiel, stojí hliadka, naša slovenská policajná. Tak som tam došiel za nimi, nie akože priamo za nimi na diaľnicu, ale cez to zvodidlo som sa rozprával. A pýtam sa teda, že či mi môžu požičať fixu. Možno nemá, alebo neviem, možno nepochopil, ale proste, že... No, asi nemá. No a... Potom otázka od slovenského policajta, že vy ste Slovák. Sa ma pýtal, že či som Slovák, kamaráde. Rekol, áno, ja som Slovák, narodil som sa na Slovensku. Mu to bolo ako nešlo do hlavy, že taký čierny, zarastený, bradatý, on je. Ako ľubozúčnou slovenčinou rozpráva. Potom mi vravil, že na ten most sa dá vyjsť, že to je pohode, že nechaďal to dokola, sa dá proste prejsť, že taďal môžem ísť po moste, že nemusím sa báť. Lebo viete, jedna vec je, že na mape to nemusí byť značené ako diaľnica a náhodou zistím, že to je diaľnica. Tak som sa radšej opýtal policajta. Takže veď sa dokola nechce chodiť, lebo som zistil, že vlastne tam za tým stromom ako je, tam sa križuje ten most s tou diaľnicou aj s touto odbočkou pre kamióny. A tadiaľ sa dá na ten most ísť, takže vlastne ja nemusím ísť. Nemusím sa trepať kurník šupa tadiaľ dokola, neviem kade. Takže sa stačí vrátiť kúsok naspäť, vyvieť hore na most, šup tam a môžem ísť spať. No je 18:06, au. Bodliaky hnusné, odporné. A idem sa pokúsiť buď niekoho zohnať, alebo... Až ja len to auto môžem natočiť zblízka takto. Po prípade aj tú fixku, keby sa podarilo, lebo fakt mám pocit, že to je z diaľky dosť blbo viditeľné. Akurát, že tu musím dávať pozor, keď ja prelezem. Hovno, Daniel, hneď značka, že koniec diaľnice. Takže, neviem, aj ukážem. Ešte, že to má ten 10-násobný optický zoom. A keď sa pošťastie, také 20 bude. Keď to neposledem, že? Frasa. No, takže ani Ujo policajt nestal na diaľnici. Čo sa mi zdalo celkom divné, že by tam mohol stať. Aj keď som si vládol, tak asi on je vo výkonné povolania, tak môže. Ty kokso. No, pekne. Asi si spravíme fotku, to bude taká štýlová. No, piči, chcel som fotiť, nie nahrávať.
No, tak ja už šlapem. Tu je to parkovisko. Ja som kúsok dozadu, toto vy nevidíte, tam som stál. Nechcem zas moc natáčať všade. Napríklad na hraničnom prechode a podobne. Ale iné mi je divné. Podľa mapy CZ som na území Maďarska teraz. To je ten veľký prechod, toto Rajka Rusovce. A nebol by mi nič divné, keby som nebol videl ísť smerom na Slovensko, tá ďalto, policajnú slovenskú dodávku. To, že od tohto smeru prichádzajú maďarské policajné auta, to je v pohode, ale prečo policajná slovenská policajná dodávka išla smerom tam, tak to naozaj neviem. Teraz sú tie hliadky, napríklad tí, čo nám dali pokutu, a nie pokutu, ale čo kontrolovali to mýto, tak teraz prichádzajú vlastne, asi o 7 im pravdepodobne končí služba, alebo neviem, tak idú naspäť. No, toto už asi hliadka nebude. Takže nakoniec to dopadlo tak, že nemusím ani, že môžem táďal to a predsa pôjdem po tom moste z vrchu. Prešlo okolo mňa veľa kamiónov, nezastavil nikto, no neviem. Chcel som ísť ešte viac ďalej za tie budovy, vlastne vy neviete, vás to neukázal. Ale tam už som mal pocit, že asi 100 metrov je značka, že začína diaľnica. Tak som sa na to vykašľal. No dobre, piatok, 19.10. Slušný výkon, streda, štvrtok, piatok, zajtra sobota. Tak, a nám sa zajtra pohnem alebo 100 km ďalej do Paroma. No a to ešte budem rád, keď dneska nezmoknem. To je ďalšia vec. Už som mal pocit, že prvé kvapky vody už sa na mňa padli. Chcem vám trošku dopriať aj niečo iné ako moje kvákanie. Čiže toto má Daniel takto. Keby som mal všetko natáčať alebo všetko referovať, tak to je veľa chodenia, veľa státia, veľa krátenia si času pri stopovaní. Pravda, keď človek onej za 3 hodiny ho nikto nezobere, to je dlhá doba. Ale som hľadal, zajtra to bude lepšie. Možno sa stane zázrak za 3 dní, oné. Za týždeň, oné, Gruzínsku. To isté, Daniela. Ako mávam takéto obdobia počas stopovania, že 3-4 dní sa neviem pohnúť z jedného miesta, alebo sa pohnem, čo ja viem, o 20, 30, 50 km ďalej. Ale väčšinou sa mi to stáva iba, keď som niekde viacej ďalej od Slovenska. Ale teda nepamätám si. Ak sa to stalo aj inokedy. Ale mám pocit, že teraz som uviazol ešte na samom začiatku a to mám pocit, že sa mi ešte asi nestalo. No, hoďte vás, som bude dobrý výhľad. Takže, ešte nie. Keď už natáčame, to má význam a účel. Asi tento most je, myslím, ešte na maďarskej strane. Takže takto. Sa vám to približíme. To by mala byť slovenská strana. Teda prichádzajú kamióny, ktoré, vlastne, ak som to správne pochopil, tam je predaj maďarskej diaľničnej známky a oni potom pokračujú sem na to parkovisko. A z druhej strany to je riešené opačne, že tam je parkovisko, ja aj Daniel, no a tam je predaj oné slovenských diaľničných známok. Tak to znamená, že samozrejme, že tam mohlo byť oné slovenské policajné auto, ktoré sa jednoducho vracalo tadiaľ to. A ešte jeden paradox vám poviem. Počkaj, Daniel, aby ťa vôbec nezrazilo. Myslím, že je to tu. A tadiaľ to vedie oné červená turistická značka. Fuj.
Potom zajtra vám ukážem. Nechcem, aby si, pretože som paranoidný, tak nechcem, aby si tá hliadka myslela, že ich natáčam. A vlastne tie hliadky som sa tam pýtal, že na tú fixku aj toho policajta, že či teda môžem ísť tadiaľ to. Tvrdil, že áno. No a ja som riešil tú dilemu. No hej, tam ako blikajú tie svetla, tak tam nás vlastne zastavili s Milanom. A ja som riešil tú dilemu prechodu. Škoda, no keby sa mohlo tuto, tam sa blízkalo. Keby sa tu mohlo kempovať. Krásne one. No dobre, Daniel, teraz rozmýšľaj. Aha, zbadal som spolu so žltou značkou. Danielko, aby to nič neprešlo. Koľko už kvákam? 6 minút. To v podstate za 6 minút som one. Som prešiel. To je ono, opäť ide vozidlo tej kontroly. No. Ej, ale vás ide. Možno som si naozaj vybral len nevhodný čas na odchod a... Fuj. No Daniel, idz. Tak. Nerad som, keď... Ježišmaria. Až ako oni dobre vedia, že ja idem volať sem. Že tu je prechod. Myslím si, že o tom prechode, že tu je diera v plote, dobre vedia. Inak ten plot neslúži preto, aby... že autoturisti... Autostopári, aby ten, prechod, ten plot neslúži na to, aby stopári nemohli chodiť na diaľnice odpočívadla, ale ten plot slúži na to, aby zver nemohla behnúť na diaľnicu. No dobre, Daniel. Tak sa vám asi prihlásim, až keď už budem mať nejaké miesto na tabúre nenájdené. No, chcem vám natočiť ten prechod, ako vyzerá z tej strany, ktorú som vám neukázal. Ale premávka tu je neskutočná. A komáre ma žerú, nie komáre, muchy, pardon. Ja vás jebem rade na tú stranu. Maria. No a paradoxne ja pôjdem po červenej turistickej značke. Oho, záchod. No jak dobre. Ukážte sa, v akom si stave? Aha, či kamaráde, dobre. Po červenej turistickej značke a vlastne tá hranica, myslím, že vedie nejak naľavo tej značky. A ja teraz pôjdem až... pokým nenatrafím na potok. Tam už by som sa mal rázne. Ono keby bol zdroj vody tu, tak ja sa schopný zaliesť aj sem. Nemusím zatrepať ešte neviem kam, no ale... Dobre, Daniel, a není to zdroj vody? Nejaká bačorina, čo? No asi nie. No niečo, to prejdem. Ešte by asi bolo dobre pozrieť do mapy. Či idem správne, či nemám ísť niekde inde. No, takže ja som prišiel odtiaľ, na tejto tabuli je napísané toto. Neviem, čo to znamená. Toto sú pravdepodobne pozostatky plotu, čo vyšiel tadiaľ to. A tá štátna hranica ide šlaka. Tá štátna hranica ide tadiaľ. Vlastne ako je ten plot, čiže tým pádom ja už som v Maďarsku teraz. Aj tá červená turistická vedie opäť ultraširokový záber. Tá červená turistická vedie po tej maďarskej strane je značené. Daniel, čo myslíš? Nemohlo by to byť niekde nejaká točka zabudnutá s vodou? Tu by som mal celkom kľud. Mám tu dobrý signál, 3 paličky zo 4. Ale Daniel, to už dáš, ten kúsok, čo? Špekulujem, ono je kvôli
500 metrom. Neviem, či to bolo dobre vidno na tom ultraširokom uhlom zábery, skúsim takto. To je to piče. Však ma idú zošrať, aha. Ty kokso. To paroma. Takže asi príde zase ďalšia búrka. Koľko z tretiu noc po sebe, čo bude pršať, to je neskutočné. Fy. Chcel som robiť profi záber, akože oné na to amerikanecké video. No, s umastieným predným objektívom, dobre. A zrovna prestali tie hnusoby lietať? Jebe, ti reku. No čo už. Pokus číslo 2. A, dobre. A fan stopped me, gave me a kurva, bože. Takže tu to vyzerá takto. A teraz pravdepodobne tá červená tam. Kurníka, ale tu nie je žiadna voda. To je značený potok. A ja mám pocit, že to je veľké hovno. Dobre sa. Zasa vedie po štátnej hranici, dĺžke 2 tele. Koľko on dosť cez diaľnicu prejdete nad jazdom vo vzdialenosti 1,5 km. A tak ďalej, a tak ďalej. No dobre. Tak hýbaj daň ohľadať. No ale... No do piči tam. A tu už mám asi iba tak liter vody. Kvárny šopa! Teoreticky ešte to môže byť nejak, až tu by som počul vodu. Daňo, však tu máš vodu, pozri. No však akože keby sa inak nedalo, ja bol by som ďačný aj za takúto vodu. No. Dokonca to nevidím žiadnu červenú značku. No nič, idem si to znova kontrolovať všetko. Za prvé zle som odbočil, za druhé teraz stojím v strede potoka podľa mapy. Tu je nejaké údolie, také s vodou, nepočujem žbunkanie, absolútne nič. Kurva, šopa! No a tá červená ide tam na Slovensko, nie sem. Frasa. Kurva! To som zvedavý zase do piče, aké komplikácie, zase kurva, toto nie je možné. No a už to vidím, že asi budem musieť prísť asi až do toho Čuňova. Vrník šopa. Sa. Jupi, som doma. Čerta. Tak tu bol aký potok určite. Do frasa. Kurva. No, Daniel to znova popletol. Až teraz si Daniel k potoku. Tak som zvedavý, či bude nejaké veľké prekvapenie.
Ďalšie miesto by bolo treba spať v hamake. Jebem ti. Ach. Prosím, prosím. Toto nie je medvedí cesnak, to je pravdepodobne konvalinka. No. A po vode ani pamiatky. Kúrnik šopa. To frasa. Ešte, že je takou dosť silnou, hrubou, modrou čiarou na mape vyznačený. Do puče. Jebem ti. No jasné, že je po vode ani pamiatky. Do frasa. Kúrnik šopa. Nič vôbec, kdeže. Možno potom, keď bude týždeň kúse pršať, tak tu bude voda. Tak ďalej. No, tak Daniel, zložiť batoh, však nie je tu. Pravda. A čo mať doma pije rozmýšľať? Kto to pozná? Strapačka, alebo nejak tak sa to volá. Do frasa. Vy sa na to pozeráte, ale ja to žijem. Kurník šopa. Aj dreva tu je dosť ťaha. Kurva. No keby som obýval, vedel, tak by som si pozobral vodu do fľaš. A tu približne pol hodinu chvôlte by som si to ich 6,4 litra bol odnesol na chrbáte. Do padoma. Do reky. Keby tak som veľká lavička bola. Tam cyklisti sa rozprávajú. Už ma zase žerúhnu sobí, aha. No, tak som si našiel takúto lavičku, jednoducho som si sadol na takýto vyvýšený obdobník, alebo čo to je. Tu je taký odstavný pruh, takže tady to auta nepôjdu a ja som môžem si na chvíľu posedieť. 19.48, kurník šopa. No, ono zjavne tu je vody dosť. Pretože jedna točka, alebo hydrant, alebo ako to nazvať, druhý, no, len problém je v tom, že je to oplotené. Čo by mi však nevadilo, ale že to je pozamykané, to mi vadí. Frasa. To mi vadí, že to je pozamykané. Ja sedím tam mám batoh. Teraz prejde auto za chvíľočku. No a... Tam majú, neviem, nejaký cyklozraz alebo niečo také. Sa tam otáčajú dokola na bicykloch, čiže rozbehnú sa akože tam, vrátia sa späť. A čo je vlastne toto? Keby to asi bol nejaký zdroj vody alebo tak, ale... No, pravdepodobne asi nie. Daniel, takéto niečo by ti nabývanie úplne stačilo. Luxus, totálny luxus. A keby to aspoň niekto bol, že by som si vodu vypýtal. Kúrnik šopa, už sa ozaj nechcel netrepať sa nikde. Oh. Frasa. Aj, pozrite sa, čo sa mi stalo. No a doslúžili. Hotovo, konečná. Už som ich lepil do nekonečná. Milión rázy. A počkaj, Daniel, nemáš tu odpadkový kôš. Aký budem musieť ešte odniesť batohu. Len tam. Do piče, to znamená, že ja ti to sandále budem musieť vlieť som ešte zase batohu. Tam aj späť. Nie, toto už som to lepil mnohokrát, už plus teraz tie extrémne zaprášené, to už je tam obrovská vrstva lepidla, už nie.
No, sandálky moje, boli ste, dobre ste mi slúžili, verne. Boli ste so mnou na polárnom kruhu. Bolo, čo ste mi zožrali nervov. Koho by to zaujímalo, je to značka Hanach, ale nedoporučujem ich nikomu, pretože už asi po prvých dvoch týždňoch nosenia sa mi rozpadli. Začali sa mi trhať podrážka, tak som to musel začať lepiť sekundovým lepidlom. Odtedy som ich stále lepil sekundovým lepidlom. Kto ste videli môj trip z polárneho kruhu, tie vykytávajúce videá, ktoré bohužiaľ na tomto kanáli nie sú a na hlavnom sú skryté, tak viete, čo som musel s nimi zažiť. A to chvála Bohu som ich kúpil zlacnené zo 40 na 25. A keby tu aspoň kôž niekde, nech to nemusím vlážiť v tom batohu. Ešte aj tak, ani neviem kam pôjdem. Už som chcel vyťahnuť tie nové sandále z batohu, ale potom som si položil otázku. Na čo som zobral so sebou to nové sekundové lepidlo, ktorého je dosť a ktoré je tekuté, ani gelové ako to staré, tak som to jednoducho znova zalepil. Znova som to zalepil. Keďže tam išla taká väčšia vrstva lepidla, tak som to držal 60 sekúnd. Malo by to držať zo skúsenosti, ale ono vždy je lepšie, má skúsenosť, že keď to potom odstojí 2 hodiny, čo je u mňa to momentálne nereálne. No a lepidlo naozaj dobre lepí. Zaostrie tie haraburda. No dobre. Ach. Ten biely flak, čo vidíte na mojom palci, tak to som si prilepil túto, iba sa tucha. Tuto niekde, one. O tú látku a dosť to akože aj zabolilo, keď som tú kožu odtrhal toho. Potom, keď už sa pretrhne tuto. Myslím tú látku, nie keď sa to odtrhne. Táto druhá je na tom takisto, myslím, že tuto tiež musí povoliť už na látka, že to drží na výbornú. Tak na ňom netreba ešte nič lepiť. Aha. Ešte jedno zakupnutie a... Drží, hotovo. Však vy ešte poslúžite. Ja nie som lakomý. Ja som zdravosporanlivý. Ako nová... Pane Bože, Daniel, koľko rokov máš vodiča ako 18, teraz máš 42. No, a tej neliečenej hlave pozerám, aha, v Maďarsku, dobre, diaľnica maximálka 130, minimum 80. Potom cesty prvej triedy, ono je 110-70, potom mi padli oči, hentam, že obec, aha, 50-50, takže tam reku tam neuviedli, minimálna, maximálna rýchlosť a potom neliečená hlava pozrela hentam hore a zistila, že jedna sú cyklisti a osobné autá, a to druhé je nákladné auto, autobusy. No, Daniel, koľko rokov máš vodičák? Kurník šopa. Pán vodič, do prdele. Môže toto byť? Od 18-ky, hej, od 18-ky, nie. Som sa vrátil z vojny, som mal 19. Takže od 19-ky mám vodičák. No možno od 20-ky dnes, pravda. Som nastúpil do roboty, až to bola prvá z vecí, ktoré som si v podstate spravil. No, toto vyzerá veľmi zaujímavo.